Ahoj. Na veky amen. Dnes oslavujeme Filipove narodeniny, nie? Žena v tvojom veku by jednoducho mala vedieť, čo sa patrí v kresťanskom dome. Spomínaš si na pohreb? Filipov! A koho? Johna Lennona? Nerúhaj sa. Filipove deti neprídu? Nemali svojho otca rady. Ani svoju mater. Mňa moje deti pochovajú vždy. Kedykoľvek a rady. To verí. Ty sa mi vysmievaš. Áno, Filip bol tvoj brat. Počkaj, bola si mu aspoň verná? Hej, bola. Ale milovala som niekoho iného. A volá sa Akram. To je meno, ako keď len chrúmeš keksy. Prečo si sa so mnou 30 rokov nerozprávala? Ja som problém? Ty si ma mohla zabiť. Prestaň, lebo ťa ovalím ešte raz. No, Ty si sa vypomínala, ty si sa zamazala. To by sme mali